A môžete nám povedať, prečo nám voláte sem slavných športovcov, keď tu nie je s nami Marcel Forgáč? To je len. No, veru, veru. No, lebo nás tu, ako sa hovorí, podusiť. Chodíte aj na taký nejaký ten váš štadión a tam trénujete? Áno. Takže trénujete, to je tiež super. Toto nebola zlá otázka, Zuzi. Čože? Lebo je to chôdza. Hej, lebo trénujete, možno, tak, že sa už venuje trenerskej činnosti. Mal by som odpovedať áno a nie, ale teraz to trošku zmením, už nie. Takže trénujete. Už nie je aktívny. Aha. Takže, tak Zuzinka, to... oddychuj. Aha. Ježiš, chvála Bohu. Dobre, Zdeni, jak sa vraví, držím ti palce. Dáš si kávičku, máš tu trošku voľno. Chalani, čo nové, kam idete v lete? A tu sme teraz, doma. Náš ide o to, že či to trenky, tričko, náhodou tenisky nepatrí aj k takému, a k čomu sa hovorí chôdza. Je to chôdza, áno. Ja som to cítil podľa chôdze. Maťo to u nás bol. Maťo to bol. Koľko tak... máme v chôdzi známych ľudí? Tak to je pán Pribilinec. No tak potom je to pán Pribilinec, to je jasné. Pán Jožko, Pribilinec. Úvaha, či odpoveď? No tak odpovedček, aj Miško a ja sme sa zhodli. No na čo by ste skúsime tu Marcela Forgáča vy potrebovali, dobre, keď toto máte hneď? Jozef Pribilinec. Maťo Tóth ešte ani možno... No dobre, už chodil. Už keď chodil. Jožko Pribilinec mal na krku zlatú olympijskú medailu. Ešte len začal chodiť. Ešte len začal chodiť. Áno. To bolo v ktorom roku? V 88. som vyhral ja. Prečo som mal ja pocit, že to bola Moskva v 80. roku? To bolo... Ja som bol aj v Moskve v 80. roku. Ale tam to nebolo na medailu, či? Ale tam som skončil na krásnom 20. mieste. No. Bolo dnešný kritérii. Ja keby som tam bol, tak dnes ešte len dobieham. Ja by som sa ešte len polieval tým, tými vodami ja. Ale už tam bol nábeh, že tohoto chlapa si všímajme, ten teda tak chodí. A mne to hneď napadne, že či frajerky, keď s vami išli na rande, či sa báli alebo nie. Vtedy to sa hovorilo, tedy, že poď budeme spolu chodiť a s Pribilincom chodiť. Potom to prišlo, tá olympijská medaila, z ktorej boli teda všetci úplne hotoví. To bol Soul. To bolo v 88. Ja si pamätám ešte na Karola Poláka, keď takým, takto na štadión práve pribieha Jožko Pribilinec. Nebolo to presne týmto hlasom, ale tak nejako. Ja som vyhral o 7 sekúnd, to bolo 7 sekúnd, je 15 metrov, ďakujem pekne. A 15 metrov narobiť v závere je veľa. Čo bolo potom? Čo nastalo? Vy ste ukončili kariéru ako olympijský víťaz. Ono vždycky je najťažší ten prechod z toho športového slávneho života. V tom 88. už som mal koleno rozbité, lebo to bolo jedine také vážne zranenie. Ešte som si dal rok na rozmyslenie, či náhodou ma to neprejde, a potom som skončil definitívne, musel som si dať zoperovať koleno. A ten špecifický štýl rýchlo chôdze vám zostal do dnes? Nie, to ja... Že už vás nerozoznajú ľudia na ulici podľa toho, ako podľa idete toho, do obchodu. Ale to iba na tréningu ma rozoznajú, normálne nie. Nechodíte bežne v leginkách? Tiež, keď by ste bol plávec, tak nezačnete plávať, keď stanete. Ja mávam rukami vždy. Len voda chýba sem tam. Krásne ráno tak u vás. Tak to býva. Olympijská medaila má ešte stále nejaké špeciálne miesto u vás doma? Je požičaná v Prahe v jednom múzeu, lebo oni tam mali výročie športu. To sa požičiava? No, môže sa. To sa bežne robí. A keď sa nevráti? Ale vráti. Skôr či neskôr. No, navyše tam je meno, takže to by niekto musel brúsiť. Maťo to dnes už tiež teda v úvodzovkách len, ale vo veľkých úvodzovkách, funkcionár, ale špičkový funkcionár. Máme dobrých pochôdzkárov. Ako sa to? Rýchlo chôdziarov? Alebo... Chodcov. Alebo športových chodcov, už keby sme to chceli tak... Kým nie dôchodcov? Tak máme vašich nástupcov? To už som ja. Takto, ten slovenský šport nie je nejak... Rozumiem tomu. To je taký Zdenkin jazyk. Ale... ale veď máte kopec prechodov, prechodcov. Chcem správne slova, ale... Maťo prišiel po mne, ja som bol prvý olympijský víťaz v atletike na Slovensku a čakali sme takmer 30 rokov, kým prišiel druhý.
v atletike. No tak bol to chodec hodov okolností, ale či by to bol šprinter alebo ktorýkoľvek, to je jedno. A tak verme, že budú. Ale ja takisto verím, on skôr či neskôr príde, ale či budeme čakať ďalších 30 rokov? No verím, že nie. 15 alebo 60? Aby sme im ešte zatlieskali, aby sme sa tak toho... Tak to už je veľmi otázne. Všetci dožili a s nami tu bol prvý olympijský víťaz športovej chôdzi, Jozef Pribiliňac. Toto je on. Áno, sme radi, že prišiel. Prišiel rýchlo a dúfam, že pomaly odíde. Ale veľmi rýchlo prídeme opäť my k vám na obrazovky, aby sme prinesli ďalšie inkognito. Ďakujeme za pozornosť, krásny večer. Ježiši, tu je strašná zima. Strašná keď zima. Som videla, hovorím, to je buď iba strašne teplo, alebo strašná zima. Zima. Ale niečo tak medzi tým bolo. Vždy by nám mohli dať vedieť ráno, lebo... Zoberám sebe buď svetrík so sebou, presne. Mečku vežnem. Hibernácie. Aspoň sa nepokazíme, Zuzi. Hej, presne. Nekomentujeme muchu, to je... No, smiech je. Zleničare, filakové. Zdravíme všetky železničarov filakové. Všetky železničarov vo Fínsku. Aj vo Filakové.